Je tu ďalší diel série Rondo Gokvis. Mám iba 3 životy, 8 napoved a žiadne platné ovplyvnenie. Koľko kilogramov má jeden metrický cent? 100. Vo filme Čierna labuť hrala hlavnú úlohu Kidmanová. Nie. Natalie Portman. 2 životy, no. Nevyzerá to dobre. Dúfam, že tie životy získam späť. Keď to dám dokopy, tak tam bude kruh. V tom kruhu budú takto 2. Mala by to byť 3. 3, 5, 7. 6 je F, 7 je G. A rovnako otočené a k tomu. Opačne otočené rovnako. Rovnako a k tomu Dčko. Táto rybka s touto nie. Táto s touto nie. Táto s touto nie. Táto s touto nie. Jeden. Nie. Jeden. Jedna rybka. Teraz je to dôležité. Dve ťažké. 50 plus Washington DC. Dáme si pre istotu nápovedu. 50. List papiera. 4 mesiace, 3 roky. 3 roky to je priveľa. List papiera, 4 mesiace. A prosím, obal od mlieka, kartónový rok. Dobre. Začíname ako keby od začiatku. Opek. Uragán. O 120 stupňov, kúsok nahor, to je... Ačko. 16. Tu je to koľko? 24. Že by to rastlo po 8. 32. 40. 48. To bude 132. 40. 172. 100 istory sú hračky. Magister. Sám doma. Kevin sám doma. Duhovka je časť oka. Hudobné klipy. Očko. RAM, pamäť, Argentina, Buenos Aires, vesničko má stredisko a labuda, fiktívna vlajka, tu sú tieto dve hviezdičky, Sony, Japonsko, vynásobiť, vydeliť, to už vlastne vydeliť 2, 9. Biele. Malo času, to, že by toto biele, toto žlté, zelené, čierne, štvorka. Koľko vozíkov treba na všetkých 40, 20. Plus 15 je 35. 70, 95, tu máme 105, 112, 120, 130, že by až 130, potom by to bolo 4,
20, 25, 50, 85, 95, 102, 123. 2 roky bez jedla. Tarantula. Najväčšia Kalifornia. Texas. Aliaška. Pozorne som si to prečítal. Hneď som dal, čo mi napadlo. R 100. 10x10. Bogo. Nie sú rovnaké. B. Nie sú rovnaké. E. B. Nie. C. F. C. F. To vyzerá byť nádejnejšie. C. F. Najväčší európsky prístav Rotterdam. 8 miliard. Na vokál bol teológia. Žiadne české vysoké školy na to. Keď to dám dokopy, tak bude táto, sa toto by pasovalo, modrá nepasuje. To je v poriadku, nepasuje vrch. Nepasuje vrch, no. Táto to je v poriadku. To pasuje aj vrch. Vyzerá, že pasuje všetko. Trojka. Tuk, deka. Takže to bude B. 9. 2, 3, 1, 2. Peťka, len je to troška otočené. Ararat, Turecko. Musí to byť v tomto rohu. Cčko by som dal. Nepatrí medzi trpazličie Mars. Greenhorns, zelenáči. Saxana na kravu. Na kravu a sliepku. Na kravu a sliepku. Kuba. To by mal byť saturánsky. Karlova univerzita 1348, vojna vo Vietname 55 alebo 53, 55, Stredozemí, Mach 603 B, Paller bol architekt. Keď to dáme dokopy, čo je rovnaké, to vypadá. Takže tu bude takto a takto. Dvojka. To je vládca Mongolska. Medzi štáty Beneluxu patrí Luxembursko, to je to Lux. 2006 by som dal Turín. Penicillin Fleming. Pápež 2013. Asi Benedikt František bol hľadom neskôr. Už bol od 2013. 10 rokov. 10 rokov už je.
Severnou Moravou a Slezskom nepreteká. Oslava Ostravice, Olše, Opava. Oslava. Berlín zprava. Personifikácia, polustenie neživých vecí. Číslená miesto otáznika. 1 na 2, 2 na 2, 4 na 2, 6 na 2 je 36 minus 3. 33. 2 na 2 minus 1, 4 na 2 minus 2. 6 na 2 je 36, minus 3 je 33. Môže to byť ešte nejaký iný spôsob. To sa mi nejako nezdá. 4. 1 na 2 minus 1, 2 na 2 minus 1. 4 na 2, 16. Ale nepasuje to už tu. Preto bolo nejaký zlý výpočet. Že by on by 2 na 2, 4 na 2, 2 na 2, 16 minus 36 minus 9 je 25. Tak 36 minus 9 je 25, nie? 27, ježiš. Neuveriteľná chyba. Bába, skok do výšky. 98. Kim Jong-un, Kim Jong-il. Zelená, žltá a červená jednotka. Obložník, tento bielý je iba váčku. Čtyrikrát toľko úloh, to chcem. Čtyrikrát toľko bodov, nie úloh. 3, 4, 5, 6. 6 je v peťke. 6 strán. ESO. Mixer. Dobre, 10 úloh. Do stovky sa asi nedostanem. 4 krát 4 je 16, keby to bolo plné. Tu použijeme 2. Tu použijeme 3 a jedna nám ešte bude chýbať, takže 15. Severská bohyňa. Kúzelné jablka. Idun. Keď to dám dokopy, budú tam dve zelené. Potom v strede modrá, takáto, vlastne dve zelené a vedľa toho aj dve žlté. To máme tu, to sú až tri zelené nebudú. Takže by to mal byť jedine toto šeska. Bedári Igo. 5 nie. Prstom veľa, málo. Takže 5, 2 nie. 1, 3, 4, 6. 3 nie. 1, 4, 6. Chýbajú tie koraliky. 4, 6. Čím sa líšia? Nohy majú. Chýba tam. Ten koniec, štvorka. Mulhasen, pevninský.
Takže biela kocka nie je tu. Potom dve zelené nie sú. Tu nie je biele, takže z týchto troch napoveda dvojka. Biela kocka a dve rovnaké farby. Modré, modré sú aj tam, ale nie je biela kocka. Dobre. Takže pozrieť rovnaké farby, to asi najrýchlejšie, lebo to sú len dve a dobre. Baltské, atlantické. Dvojka. Jeden veľký. Druhý veľký, takto, tri. 4, 5, 6, 7, 8, 9, opačne 10, 11 a 3 je 14 a 5 je 19 a 7 je 26 a z nejakého záhodného dôvodu ich majú 27. Ich tu je 24, 34, 41, 48, aby sa dalo deliť, 12, tu je 60, to sa dá. 6, minus 2, 5, minus 3, 6, minus 3 je 3. 3. Keď to dáme dokopy a doplnok. Doplnok je z tejto strany, čiže C-čko. Tak, to je trojka len otočená. Dobre, jeden život naviac. Posledné predstavenie Derniera. Troch muškatierov Dima, ústava, o 7, 21, 63, 7, 21, vždycky trojnásobok, 63 a ešte krát trojnásobok, takže krát 9, 63 krát 9. 9 krát 3 je 27, 2 nám zostali, 567, 282, 9, 4, 849. Rozvíje sa poupadko, pyšná princezna, opatka. Prvý nositeľ Nobelovej ceny, Heyrovský. Tak keď to dáme dokopy, 59, tak je to nie je, a tieto. Tak čo potom, to je 80. Tieto dieliky sú väčšie. Tieto sú menšie, keď to počítujem. Tu je 67. Na polovičku ísť. 4, 8, 9. 68. 69, 99 na polovičku. Pozrieme si BG, to často býva, nie? BH. Nie. HD. Nie. DE. DE. Nie. GF. Nie.
Aca, že by. No to sa mi nezdalo. Aha. Počkaj, aca čím sa líšia? Oko rovnaké. Čím sa líši aca? Chvost 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Aj nohy rovnaké. Aha, tu sú rovnaké farby a tam nie sú. Dobre, aspoň že viem prečo nie. Treba si všímať aj farby. Ideme na pazúry. Dvojka nie. Ani šeska. Zostáva 1, 3, 4, 5. Tu pasuje, nepasuje zobák, tu nepasuje zobák. Zostáva 4, 5. Tu sa mi to zdá byť nejaké 4, 5. Chvost, dobre. 2, 4, 5, 2, 4, potrebujem 5, čiže 4. 6 ravec nie je. Človek je, mačka je, krtko hádam nie je 6 ravec. Čo nie je štátnym symbolom, bankovka. Z jednotky do dvojky, nie. Kaspické more je jazero. Má to 99. Mizantrop Molière. Dobre, ešte 5. Pichá predsudok. 2, 4, 5, 2, 4, 6. Čím sa líšia tieto? 2, 4, 5, 2, 4, 6. Že tam pribudne ten jeden osten. Nič sa neposunie, už sme zostáva. Takže hľadáme takéto so šiestimi. 2, 4, 6 a M-ko na konci čiarka. B-čku sa mi celkom pozdáva. Bitka na Bielej hore 1620. Dáme to dokopy, bude tam zelený trojuholník, dve žlté, dve modré. Zelený trojuholník, zelený trojuholník hľadáme tu, dve žlté tam nevidím, zelený trojuholník, tento vyzerá byť nádejný, peťka. Croissant z Francúzska, Holandsko, Amsterdam, štvrté miesto, tri, jedna, jedna, tri, Česka. Nikto nie je dokonalý, Jiří Krampol. Batman, Bruce Wayne, babička Božena Nemcová, vodorovného povrchu použijeme vodováhu, zelená nie je na českej vlajke, krabica 1 a papier, čakaj, som myslel, že 1 rok, a pozri sa na to, krabica až 7 rokov. 7 rokov, ten list papíra bol 4 roka. Krabica 7 rokov. Bretonsko, Francúzsko. 6 plus 3 je 9, 16 je na 17, plus 12 je 29. Gok, Holandsko, alebo Choch. 1573. 573, 1. septembra 39,
1573, spokojnosť.